izolovaný pešiak. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri dnešnej, pri dnešnej takej, takom teoretickom úvode alebo veľmi praktickom úvode do témy izolovaný pešiak. S izolovaným pešiakom ste sa na 100% stretli každý z vás, či už ste pokiaľ ste hrali aspoň 5 v šachových partí, tak na 100% vám vznikol na šachovnici izolovaný pešiak. Možno ste nevedeli, že sa to volá izolovaný pešiak, ale každopádne od teraz už budete vedieť, čo je to izolovaný pešiak, aké sú jeho výhody a aké sú jeho nevýhody. No a to si aj v dnešnej Takéto krátkej kapitole povieme. Izolovaný pešiak je v princípe pešiak, ktorý po svojich bokoch alebo po svojich slopcoch nemá žiadneho ďalšieho iného pešiaka zo svojho tábora. Samozrejme, to znamená, že ten biely pešiak na d 4 nemá vedľa seba žiadneho pešiaka na C-slopci ani na... Preto mu hovoríme izolovaný pešiak. Niekedy sa môžete stretnúť e dokonca s výrazom izolovaný dvojpešiak a to by znamenalo, že vlastne napríklad by bieli mal ešte ďalšieho pešiaka na políčku D3 a tým pádom by vznikol izolovaný dvojpešiak. Ale tomu sa v tejto chvíli nebudeme venovať. Izolovaný pešiak. Izolovaný pešiak nám vzniká veľmi často napríklad v otvoreniach, v rôznych, rôznych typoch zahájeniach a veľa šachistov sa bojí hry s izolovaným pešiakom a naopak niektorí ho úmyselne takúto hru vyhľadávajú. No a čo sú také hlavné výhody alebo teda nevýhody hry s izolovaným pešiakom? To si povieme hneď teraz. Hlavná nevýhoda, Začnem s nevýhodou. Izolovaného pešiaka je tá, že tým, že nemá žiadneho ďalšieho nazvem to kamaráta vedľa seba, tak ho nemôže ako keby účinne obráňovať. Keby stal pešiak na e tak veľmi dobre bráni toho pešiaka na E4. No a ten pešiak v zásade by bol taký ako keby taká veľká eťaz, nedobytný. S tým, že keď tam ten pešiak na e teda na e sa nenachádza, tak ten pešiak môže byť pomerne ľahko zraniteľný. A to tak, že napríklad ten čierny, keby sme si predstavili, tak môže na tomto stĺpci nastaviť svoje veže, dámu, napadnú toho, strel, toho pešiaka napríklad ešte s nejakým strelcom z boku. No a ten Bielý, pokiaľ by o neho nechcel prísť, tak ho musí veľmi putne brániť vlastne svojimi figurami. To znamená silnejšími figurami alebo hodnotnejšími figurami bránime nejakého slabšieho člena našej posádky. Naopak, ak by teda tu stál ten pešiak, o ktorom sme hovorili na E3, tak v zásade by sme si od toho nášho takého predsunutého pešiaka na D4 v centre nemuseli obiť žiadne starosti. Takže jeho nevýhoda je taká, taká, zraniteľnosť. Ale čo je jeho veľká výhoda? Veľkou výhodou mať izolovaného pešiaka je zase to, že strana s izolovaným pešiakom má veľmi často uh, hovoríme tomu v šachu taký akože väčší priestor. To znamená, že napríklad Častokrát a hlavne v otvoreniach získavajú figúry tej strany s izolovaným pešiakom oveľa viac takého priestoru, v ktorom sa vedia nadýchnuť jej figúry. Zároveň vlastne ten pešiak je taký pecnutý ako keby klin, tak to nazvime, do superovej pozície a vie vytvárať rôzne nepríjemné hrozby. O tom aké a, pod a podobne to si ukážeme možno asi v ďalších kapitolách, pokiaľ samozrejme toto video sa vám bude páčiť a už teraz ho môžete lajkovať a písať do komentárov, že áno, áno, chcete vidieť partie aj na tému izolovaného pešiaka, kde by sme si to úplne, úplne metodicky e, pozreli, že vlastne ako to hrajú tí najlepší majstri. Ale pre nás je v tejto chvíli teda dôležité vedieť, že mať izolovaného pešiaka v otvorení v strednej hre je pomerne výhoda, pretože naše figúry dostávajú takzvané dostávajú viacej vzduchu. Na druhú v koncovke alebo v koncovkách môže byť izolovaný pešiak skôr nevýhodou. A tá nevýhoda, tú nevýhodu si pozrieme hneď teraz, ja to iba takto šikovno prekliknem. Tá nevýhoda môže nastať v koncovke, kde máme teda veľmi podobnú štruktúru, len sme sem teda pridali králov, biely má strelca, čierny má jazdca, no a vidíme, že ten bielý, že ten čierny vlastne toho pešiaka ohrozuje s tým králom, zároveň ho ohrozuje aj s tým jazdcom. Tým, že sú obidve tie figury na bielých poliach, tak ten Bieli v podstate ani ich nevie so svojím strelcom a teraz vlastne ten jeho strelec alebo strelec bieleho plní úlohu tzv. by som to povedal, že veľkého pešiaka. Proste keby najete istého pešiak, tak by to bolo ideálne, lenže toho ten Bieli nemá, takže musel tam umiestniť svojho strelca, ktorý takto pasívne vlastne musí toho pešiaka beániť. no a čakať, čo sa v úvodzovkách ako keby udeje a akým spôsobom a kade ten, ten čierny sa mu možno dostane do tej pozície, pretože ten pešiak je v podstate aj zablokovaný z toho políčka D5 toho, biele, toho čierneho krála, ten biely vôbec nedokáže nejako dostať a táto koncovka je naozaj veľmi, veľmi ťažká, náročná a nepríjemná pre bieleho práve vďaka tomu, že má toho izolovaného pešiaka. To znamená, že izolovaný pešiak do otvorenia, do strednej hry áno, dokoncovky a čo nie, pokiaľ teda, teda nemusíte. Vždy to samozrejme závisí od pozície. No a poďme si pozrieť aspoň takú, také rýchle jedno zahájenie, ako nám môže taký izolovaný pešiak vzniknúť a vlastne tam si aj ukážeme, kde sú vlastne tie výhody, keď sme hovorili o tom, že figurky sa dokážu lepšie nadýchnuť do No a pozrieme si vlastne takzvanú štajnízovú variantu prijatého dánskeho gambitu, znie to strašne, strašne sofistikovane, ale je to v podstate veľmi jednoduché. Bielý ide D4, čierny ide D5, bielý ide C4, teda útočí na to centrum, čierny vyhodí, je to, môžeme hovoriť o prijatom dánskom gambite, bielý ide jazdec na F3, čierny ide jazdec na F6, teda štandardné vývinové ťahy, E3, ohrozuje už toho pešiaka, ktorého chce zobrať E6, z teda toho pešiaka aj vyhodí, ide c5, čierny aktívne vlastne ohrozuje a napáda to centrum toho, toho bieleho. Bieli obie ošádu, teda nenechá sa s tým ako keby znepokojiť, ale snaží sa robiť čo najrychlejšie, najrychlejšie vývinové ťahy. O tom sme hovorili vo veľa, veľa videách. cxd4 a teraz má na výber zobrať jazdcom, dámom alebo pešiakom. No a tu sa bieli rozhoduje zobrať toho pešiaka na d4 svojim pešiakom. Môže ísť niečo ako LS na e7. No a v tejto chvíli máme za sebou v podstate 7 ťahov. Bielemu z nich kol izolovaný pešiak, ale vidíme, že má náskok vo vývine, má už právenú rošádu, má už vyvinuté dve figúry. Jeho stelec má veľmi, veľmi príjemnú otvorenú diagonálu, takisto jazdec sa vie dostať veľmi rýchlo do hry, takisto biela väža hneď vie obsadzovať stĺpec, takisto druhá väža vie obsadzovať povedzme c-čkový No a e, tým pádom ten biely má ako keby toho viacej kyslíka, o ktorom sme hovorili. Na druhú stranu ja dám takto tie šípky veľmi rýchlo preč, aby nás to nemýlilo. Na druhú stranu ten čierny nemá žiadnu ako keby horšiu pozíciu, to by sme samozrejme Díli, ale povedzme, ten jeho strelec nemá taký, taký veľký nádych, hlboký nádych ako ten strelec na C1, e, vidíme, že mu tu práve e, stojí v ceste jeho vlastný pešiak na E6, ten pešiak na D4 práve blokuje tie centrálne polia, takisto pokiaľ čierny jazdec skočí povedzme na C6, tak hneď vlastne ohrozuje toho pešiaka na D4, to sme hovorili, že ten pešiak tým, že je izolovaný, môže byť ľahko zraniteľný. Na d stranu ten pešiak vlastne nepúšťa toho jazdca na nejaké kľúčové pole, napríklad na E5, do centra a podobne. Takže sú tu výhody a samozrejme aj nevýhody za jednu aj za druhú stranu. Pokiaľ však máte aj takú dynamickú, ich tak rozhodne vám odporúčam nebáť sa, nebáť sa ísť e do hry s izolovaným pešiakom. No a pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak budem veľmi rád za vaše lajky, za vaše komentáre, za vaše dislajky, za odoberanie tohto kanálu a prípadne mi napíšte, ak vás táto téma zaujíma izolovaného pešiaka, môžeme si ukázať v ďalších videách aj veľmi metodické a pekné partie, aby sme videli celý ten priebeh partie, ako vlastne s tým izolovaným pešiakom hrať. Ďakujem vám za pozornosť, teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.